Vítam vás pri ďalšom videu z našho pravidelného magazínu a tentokrát tu máme pre vás opäť pripravenú ďalšiu recenziu. Mali sme možnosť testovať približne 2 týždne nový objektív od firmy Canon, a to konkrétne 70x300, úplne novým označením Nano USM. Objektív mám teda pred sebou, poďme sa tak základne na neho pozrieť. Prvá vec, čo si môžeme všimnúť, čo je netypická, alebo vlastne úplne novinka od Canonu, je to, že už tu nemáme klasické ukazovatele, už tu máme displej. To znamená, na ten displej sa nám premietajú tie ukazovatele, čo sme mali predtým na tých štandardných objektívoch, behal tam nejaký prstenec, posúval sa. Rozhodli sa tam dá displej, ja to určite kvitujem, s technológiou treba ísť dopredu a hlavne odstránia sa ďalšia mechanická časť, ktorá sa mohla pokaziť. Keď sa pozrieme ďalej, môžeme si všimnúť, že máme tu lokovanie. To znamená, pokiaľ sa objektív pri zoomovaní vysúva, veľmi jednoducho si ho zalokujem, držím na 70 mm. Čo je veľká výhoda, hlavne pokiaľ to používate a prenášate v batohu, prípadne v brašni, že ten objektív proste ostane naozaj pri tom prenose v tej veľkosti, ktorej potrebujete, a znižíte tým riziko to, že by sa náhodou mohol zničiť. Ďalšia vec, čo sa môžeme pozrieť, tak samozrejme máme tu AF a manuál fokus, máme tu stabilizátor zapnutý, vypnutý, máme tu nové tlačítko MOD, k tomu sa dostaneme za chvíľočku. Keď sa pozrieme dopredu, máme tu veľkosť filtra 67 mm, to si myslím, že je pri týchto ohniskách taká tá štandardná veľkosť, takže tam veľká zmena neprešla. Taktiež veľká zmena nenastala pri svetelnosti, je to 4,5 až 5,6. 4,0 a 5,6. Je stabilizovaný, teda je označením Rímska 2, to znamená, je to pokračovateľ svojho predchodcu. Poďme sa teda pozrieť hlavne na tú najnovšiu novinku, a to je teda ten displej. Aby sme ho vedeli využívať, musíme si ho nasadiť na fotoaparát, lebo potrebuje šťavu. Takže nacvakneme, zapneme fotoaparát. Okamžite sa nám zmení vlastne tu na rozpoloženie. Môžeme si prepnúť do manuál fokusu, aby sme to naozaj videli. Ak zaostrovacú vzdialenosť, tak sa mi to krásne prenáša na ten displej. To znamená, vidím, kde mám zaostrené. Zároveň mi to ukazuje, v ktorých clonových číslach sa hýbem, v akej hĺbke ostrosti. Čo je naozaj veľmi príjemné. Je tu nový systém ostrenia, je to Nano USM, ktoré bolo prvé predstavené spolu s 80D-čkou. Vtedy k nemu bola pridaná aj tá dokina. Bohužiaľ, z nejakého dôvodu sa rozhodli ju sem nedať. Čo úplne nechápem, keďže tá dokina myslím, že by sa dala zo spodu bez problémov nacvaknúť a používať to, ale jednoducho sa rozhodli ísť touto voľbou. Keď zase stlačím toto tlačítko MOD, tak sa mi to prepne a vidím tu presne vlastne vzdialenosť, akú mám ohniskovú nastavenú. To znamená, pomaličky, ak si zoomujem, tak mi to ukazuje aj, aké vzdialenosti mám. Keď ho stlačím tretíkrát, tu je vlastne najväčšia novinka, čo sa mne najviac páčilo. Objektív má v sebe stabilizátor a ukazuje mi, v ktorých osiach sa mi ako ten fotoaparát vlastne chveje a ako silno zaberá ten stabilizátor. To znamená, keď teraz stlačím polospúšť a začnem si trošku triasť, tak vidíte presne, ako sa vám proste po ktorej osi musí ten stabilizátor najviac zaberať. Je to skôr taká vychytávka, ale určite je to dobré aj pre vás, že sa zistíte si, že ako moc sa vám trasú ruky, ako moc proste na tom potrebujete zapracovať, aby sa to zlepšilo. Takže toto si myslím, že naozaj je veľmi príjemné. Čo sa týka toho Nano USM-ka, sú také špekulácie o tom. Ten prvý objektív, kde to bolo nasadené, nemal úplne najdokonalejšie to Nano USM-ko. Musím sa vám priznať, že v tomto objektíve to dosahuje rýchlosti pomaly o milimetre trošku slabšie, ako má USM-ko štandardné. To znamená, pokiaľ ste boli zvyknutí zo 70-200 na klasické USM-ko, že naozaj neskutočne rýchle, tak ten rozdiel si ani nevšimnete, keď prejdete na Nano USM. Naozaj, pokiaľ by sme to merali v laboratóriu, možno by tam tie rozdiely sme našli, ale myslím si, že pri bežnom používaní to človek si nevšimne. Ja som tento objektív naozaj dlhšie testoval, mal som ho približne 2 týždne na hrane. Zobral som ho na portréty, zobral som ho na hokej, na nejakú reportáž. Čo mi tam jediné trošku vadilo, je tá svetelnosť, ale s tým musíme rátať, proste je taká fixne daná. Čo sa týka toho rýchlosti toho ostrenia, tak ako som už vravel, je naozaj neskutočne rýchle a až dokonale, pomaly až identické s tým USM-kom štandardným. Na hokeji absolútne bez problémov mi dokázal trackovať, úplne bez problémov na portrétoch som videl, že išiel od najbližšej možnosti zaostrovania až po vlastne radovo 8 metrov. Stihol to neskutočne rýchlo, pomaly naozaj by som povedal, že tej istom časovom období, ako by som tam mal 70-200 s USM-kom najvyššej triedy. Takže to ostrenie je naozaj prepracované, je perfektne rýchle a brutálne presné.
Čo sa týka mimo tej svetelnosti, MTF grafy sme k tomu bohužiaľ ešte nezohnali, lebo je to naozaj nový objektív. Tak môžete sa spoľahnúť iba na moje skúsenosti. Neskutočnú kresbu má predovšetkým v strede. Naozaj v strede tá kresba je nádherná, ostrá, na plne otvorenej clone. To znamená, dám si to na 300 mm, nechám to zaclonené na 5,6, čo viac si to ani neviem otvoriť. A nádherne viem počítať mihalnice, mám tam detaily, mám tam štruktúru, mám tam všetko. Čo si myslím, že u objektívoch v tejto cenovej kategórii doteraz nebolo až tak štandardne vidieť. Väčšinou tieto objektívy už trpeli nejakou vadou, tá ostrosť tam nebola úplne dokonalá, že človek si musel prísloniť. V tomto objektíve to už není. Naozaj ten stred je neskutočne ostrý a plynulo sa to presúva aj po krajoch. To znamená, aj keď trošku si nakomponujete do kraju, bez problémov tam máte stále dostatok dát, stále dostatok ostrostí, dostatok detailov. Čo naozaj si myslím, že v cenovej kategórii tento objektív, pokiaľ si dobre pamätám, vychádza niečo tesne pod 600 eur teraz, tak myslím si, že na cenovú kategóriu toho objektívu je tá ostrosť vysoko, ale že vysoko nadštandardná. Čo sa týka ešte tej použiteľnosti, bohužiaľ je tam tá svetelnosť. Tá svetelnosť je 4.0, 5.6, takže je to trošilinku tmavšie na profesionálnu reportáž. Preto by som to profesionálnym fotografom moc neodporúčal. Čo sa týka všeobecného iného využitia, určite ktorémukoľvek začínajúcemu alebo hobby fotografovi, ktorý ten teleobjektív nepotrebuje na každodennú prácu, ale potrebuje ho dajme tomu raz za 2 týždne alebo prípadne fotí primárne v lepších svetelných podmienkach. Napríklad bez problémov si to viem predstaviť, že by sa to použilo na nejakom kropovom tele, dajme tomu 7D Mark II a išla by sa s tým fotiť divoká zver. Ostrenie je neskutočne rýchle, stabilizátor je naozaj silný, ja som bez problémov s tým udržal 1/15 aj na 300 mm, takže ten stabilizátor je naozaj veľmi dobrý. A tým pádom máte perfektný rozsah, máte ešte pomerne dobrú svetelnosť na tú ohniskovú vzdialenosť a za 600 eur si myslím, že tam není o čom rozmýšľať. Takže ten starý objektív, čo vlastne predchodca tohto, tá 70x300 stabilizovaná, keď to môžem porovnať, ja som ju mal naozaj veľmi dávno, je to úplne že o 4 levely niekde inde. Osobne si dovolím povedať, že ten objektív sa kvalitou a rýchlosťou môže rovnať so 70x200 f4 bez stabilizátora. Naozaj perfektne rýchly, perfektne ostrý, akurát musíte rátať s tým, že bohužiaľ je trošilinku tmavší. Toľko teda k dnešnej recenzii. Mňa naozaj tento objektív veľmi nadchol. Určite by som ho odporúčal teda amatérom alebo prípadne takým hobby fotografom. Hlavne pokiaľ fotíte v lepších svetelných podmienkach. Keď sa dostanete do horších svetelných podmienkach, naozaj už musíte to kvôli tej svetelnosti musíte naozaj brutálne zvýšiť ISO. Brutálne naozaj myslím, že radovo 10 000, 12 800 alebo naozaj takéto extrémne hodnoty. A tam už ten objektív, aj ten čip už proste nedokážu dostať dostatok tých dát. To znamená, pokiaľ fotíte v exteriéroch, primárne potrebujete dlhší objektív, toto je naozaj tá voľba, po ktorej by som siahol. Dúfam, že vám táto recenzia pomohla a vidíme sa pri ďalšom videu z našho pravidelného magazínu.